Čo to tu vyvádzaš? Som náčelník apkáčov. Že ty máš okoliesko menej? Práve, že teraz mám okoliesko viac? Chceš ma vytočiť? Nie, ja vytáčam už len výhry. Staňte sa aj vy apkáčom. Stiahnite si Coop Club apku, používajte ju a hrajte o rodinné auto a ďalšie skvelé ceny. Coop Jednota, najlepšie domáce potraviny.